Čaute ľudia, dneska už vítam pri dnešnom videu. Dneska si zahráme Brawl Stars. Nezahráme, otvoríme nám len dlhomúšte boxy. Začneme tým, že si otvoríme môj prvý box a to bude stádlo. Obyčajný, randomný, neviem, no jak inak. Teraz ideme na tu 5 random stádlopov, takže prvý. Super, epic. Dobre, už nie to máš dobre, ale 100, dobre. Super, pohode. Padnúť je lepšie. Super, znova. Tu bude 4., 5. a koniec. Ešte jedno. Takže, hovno nám padlo. Teraz neviem, čo nám... Ja to mám vypadať. Znamená, že ideme od začiatku. Takto. Vysobujem tie veci, čo tu vlastne zahľadám. A idem od Mythic. Mythic Rico skin, slabý celkom skin, ale to nevadí. Legendary stádlo, to je také priemerné. Pam? Tam padla Pam, ti kokos, ja neverím na môj dlhý účet, padla Pam. Pam, it's a Pam! Epic, prvý. To znovu špadne však. Mythic! Každá emocia nám veľmi neprekáža. Hej, prečo random stádlo. Posím na mocia. Na Kalolo. Takže prvá. 3 gemy. 114 blinkov. To je dobré, 14. Nový skin mi padol, yes, fialový, 14. Ďalší skin mi padol na Bula, dobré. Toto je 160. 2, 150 gimov skiny, 300 gimov, toľko mohlo padnúť. Dobre, to mi neprekáža. 2 skiny mi padli na Rika. To by som ešte to na môj main účet padlo, akože. Ale čo mám mohlo byť? Mám tu 60 gemov, môžem zmeniť si meno, lebo to je fakt divné meno. Tam si Atlantikos. Zlivujem sa zo... Ja viem, že tam je více. Kto sa kamaráti asi tých ľudí? To je vlastne prezident, viceprezident. Libujem to. Strašne. Fíha to je, že... Na všetkom budku, ne?
tam som zavlazil. sa zatvoril do tej kutice. Tam, potom si vyberiem, pôjdem ku friendom. Pôjdem do friendov. Smalík. Potom ty kostým. Som si musel vybrať. Teraz nemá dňa na účet. Ja sa vám takto asi o tom zmením. Za nejakých 120 mám bohužiaľ, ale musím si to zmeniť. Čakajte. Most of Ease, to je primo. To je len zlápne akože. Join. Tam sa ešte premenujem potom. Koľko všetky mám? 10. Tak to bude veľmi dlho trvať, ale to nevadí. Vidíme sa na budúce a čus.